Vystúpte, prosím. This is the terminus stop. All passengers are kindly requested to leave the vehicle. Prosíme, pripravte si cestovné doklady. Ďakujeme. Ticket inspection. Please prepare your ticket. Vážení cestujúci, prosíme, prestúpte do náhradného vozidla. Ďakujeme za pochopenie. Zastávka konečná. Vážení cestujúci, po zastavení vozidla vystúpte, prosím. Vozidlo čaká na prípoj a prestup cestujúcich. Nasledujúca zastávka. Next stop. Vozovňa Bardejov.